Mirka, neboj sa, kľudne, poď, oni nič neurobia. Pán majiteľ mi hovorí, že to sú najkročší samec, najkročšia samica, takže v podstate sa tu možno aj stratíme. Ja sa vľavo radšej ani nepozerám, len som tuha od strachu. No tak sa nepozeraj, pozrime sa teraz z mojej strane tak rovno a privítajme pána Zuzica. Nachádzame sa naozaj v netradičnom prostredí. Kde sme to, nám povedzte? Tak nachádzate sa v Krakovanoch na tzv. EMU farme, ktorá funguje zhruba od roku 2000. Chovajú sa tu tieto netradičné zvieratá, pštrost austrálsky, nazývaný tiež EMU. A vlastne je to v podstate, i keď sa chovajú 6 rokov, je to stále v začiatkoch, pretože tieto zvieratá veľmi málo na Slovensku poznajú. Prečo ste ich začali chovať? Keďže dneska sa už neoplatí na záhrade robiť, takže som ho ohradil a pustil som tu takéto zvieratá. Sú tu 3 chovné páriky, plus je tu nejaké výkrmové zvieratá a nejaké ešte zvieratá pripravené na plemenitbu. O čo je väčší záujem? Ľudia skôr chcú mäsko alebo chcú takéto zvieratko si chovať v záhrade doma? Viete čo, zo začiatku myslím, že teraz je viac menej záujem o tie zvieratá a v súčasnosti sa práve liahnu, takže mohli by sme ísť pozrieť aj mláďatka. To by bolo výborné. Vlastne ľudia to chovajú aj kvôli využitiu záhrady. Ak nás ovšem tento fešák pustí von, tak tento samec je veľmi krotký, je to jeden z najkrotších a oni sú celkovo tie zvieratá veľmi krotké. Takže... Dávate im aj nejaké mená? Majú, áno. Toto je Portos a Nikita. Pán Zuzic, koľko sa liahnú tie vajíčka alebo takéto pštrosiemu? Tak liahnutie trvá 52 dní. Tu nás sa môžeme pozrieť, tu nás sa práve v liahni vyliahol jeden úplne čerstvo, pred hodinkou asi. Áno, ten ešte... Koľko bude v tej liahni teraz? Teraz ešte pár hodín, aby uschol a potom ho dáme tu na vedľa. Tu nás sú vlastne jednodňové až trojdňové mláďatka. S tým teda, že aspoň na tie 3 dny im uväzujeme takto nožičky, aby im trošku spevneli. Lebo oni sú trošku slabí, keď sú malinkí a sa im rozťahujú, takže takto im ich zviažeme a keď im za tie 3 dny spevnia, tak im to odstránime dolu. Dobre, teraz vám ukážem takého, ktorého sa nemusíte báť. Mirka, nech sa páči, chyťte si ho. Tvoja veľkosť by som povedal. Nemusíte sa báť vôbec. Uha, na dotyk veľmi príjemné. Ale mám problém normálne to udržať. Je to temperamentné. Sú si verné, keď sú v dospelosti? Áno. Oni sú vlastne monogamní, to znamená, že keď dosiahnu vek zhruba rok, oni sa vyberú v podstate sami a potom celý život žijú spolu. Na Slovensku máme asi 3 chovnú stanicu, čo znamená, že plemenný chov. A ako sme spomínali pred chvíľoučkou, je tu zhruba 95% využitie, čiže využije sa mäso, koža, olej, perie, vajíčka na dekoráciu. A vlastne najzaujímavejšie je u nich ten olej, pretože je veľmi liečivý pre ľudí. Čo to žerie, keď vidím, že túto list svúpový tomu nechutí? Viete, to žerie, je to tak asi jak sliepka, jačmen, pšenica, kukurica, datelinka, žihlava, ale je už aj špeciálne vyvinutá smeska pre nich. Tak čo by ste našim divákom odkázali? Odporúčili by ste im chovať takéto nádherné zvieratá? Ja by som určite odporúčil takéto zvieratka chovať, pretože sú to veľmi mierumilovné zvieratá, papá to dokonca z ruky a vôbec to neublíži. Dokonca aj ja som už prekonala strach. Idem skúsiť jedného nakrmiť. Ide ku mne. Oni sú dvaja hneď. No pekne disciplinovane papajú.